Ale nemám ju. Čo? Kartu. Akú kartu? Fitness. Už zas? Mňa porazí. Ale... Víš čo, daj mi kľúče od auta, idem si plniť. Auto vieš, kde je zaparkované? Ale mala som ju. Micka, máš ju na pulte. Teraz si vypršala platnosť a tak skoro si ju neobnovíš. Čo? Večer spím sama. Ale Micko... Ty ideš cvičiť takto? Vieš, kde je zaparkované? Kam? Veľko.